Čaute, PC nadšenci. Tak viem, že sa neviete všetci dočkať toho, kto od nás dnes vyhrá túto myšku a nálepky. A na začiatku sa vám chcem všetkým poďakovať za to, že ste sa zúčastnili, bolo strašne veľa, okolo 800, ako môžete vidieť tu. A prejdeme hneď k losovaniu. Takže nepozerám sa, premiešam. A môžem... tu mi jedno vypadlo, takže ešte raz premiešam. A vyťahneme si jedno meno. Čiže je to Patrik Halácka Ileš, používateľ Facebooku. Víťazovi gratulujem v mene celého týmu PC nadšenci. Takže tu máme výhercu. A poprosím ho, aby nás čo najskôr kontaktoval na našej facebookovej stránke PC nadšenci, aby sme sa mohli dohodnúť, ako mu zašleme vlastne cenu. A vy ostatní nezúfajte, budú ďalšie super súťaže o ďalšie vecné ceny, takže určite sa zapojte. Čaute.